Dobre. No, počkaj. Ja jen vám dačo pekného ukázať. A je to fakt pekné. A musíte to vidieť. A je to pekný cute. A je to fakt pekné cute. Áno. Počkať. Hned. A je to fakt pekné cute. No pekné, aha. No, pekné. No. Vyzerá celkom divne, ale... Ty vole. Tomu rakú zral. Aký frér sem vyjde. Teda... Godzilla. Počkaj, sorry. Sorry, že mi to tak seká a ja som... Asi viete, čo to je? Je to Godzilla, no. Super. Je taká pekná cute, viete? Je dosť pekná. A vy máte takýto pekný mobil držať, aj keď je asi skoro... Ten mobil je skoro väčší ako ono, no. Ale to je jedno. A vie robiť takéto pekné salta. Tuči bomby vie robiť. Musí to robiť. Tuči bomby. Počkať. Kde je to tie tuči bomby, boha? Tuči bomby. Dám snipa. Co? Vole, kámoj. Hej, ja to zvykala. Počkať. Ja neviem, ako sa to píše presne. Ja som debilová angličtine. A tu je to. Takto. Tučí bomby, počkať. Ja mám ukázať, ako letí Godzilla. Takto. Uíp. Ja som zapravil pod mapu. Obrovský nerob. Obrovský. Vstávaj. Godzilka moja. Dobre, tak. Uí. I believe I go fly. A na 4, ty kokos. Veľký potlesk pre Godzillu. Môžete tleskate? Si vymážem. Aha, a teraz. A to bloknem. To hodím do koša. Tak. No, tak. A teraz pôjdeme robiť peknú pekného Spidermana robiť. Tak, čakaj. Počkať. No, tak. Tak. Skibidi toaleta bol. Skibidi toaleta. Toto. Dám toto hlavu preč. No, tak. A dneska asi podľa toho obleku viete, ja budem Spidermana. No, počkaj, ja to musím nájsť. Spiderman. Spiderman. A chat. Akú masku si mám dať? Tam si túto, alebo tu také čierne. Počkaj, taká ako sa ku mne hodí. Toto je cute. Ale nie.
To mi došlo úplne také drsné, ako keby, počkať. To je hnus. No tak toto môže byť. Počkať, kámo, že sa tam už to roztrhne tá maska. Rýchlo. Počkaj, toto je Spidermana. Tak toto nemusí. Vyzerá ako debil celé. No tak toto som mala aj milé. Počkať. Abeli, počkať. Toto uložím. Počkať. Počkaj. Ja sa nemôžem fotiť a napríklad, že je im cute. A čo budú na to hovoriť tie tipty? Počkať. Poď. Kámo, vždy si... Nutella, kámo. Lobby. Pastelka lobby, teda čo? Kámo, prečo tam bolo lobby? Ona si... Nechápem. Ty kokos, jaké turbo... Beža bu! Gridu speed license. A beža bu. Spiderman, aj Spiderman, letí sem, na. Spiderman, na. Kámo, to je mimoňka, fuj. Ty kokos, tak tam máš sprinty, ako. Uiii. Mária, počkaj. Ideme za ňou. Prekvapiť detkom. A dieťa ide, aha. Sa je to tak roztočí hlavu, že ma posera. Počkaj. Aha. Vidíte tu tam tie zipky? Tam. Počkaj. Maj. Jo, no. Chceš vidieť, on je dačo. BOOM! Tak. Ja čo viem. Viem vidieť takéto pekné ako gozla, to je ešte krajšie, nie? Už som sa skoro Ty kokos, tak tam má aké turbo teda čo? No waiting. Nečakaj. Tak poď aha, a rolku. Ideme, som tu tak... To je kigut, kámo. Ty kokos, kámo. A detsko ako Godzilla, by som sa netešil. Ten všetko posrala. Pecky. Kamo, poď sem! Ja ťa zabijem. Aha, turbo. Počkaj, idem s Godzillou ako... Počkať. Idem, počkať. Kde je hračka? Tak, hračky. Nie, ja potrebujem normálne hračky, nie takéto pekné. Hnusné. Tak, takéto hračky potrebujem. Aha.
Godzilla kartonista. I believe I can fly. Ja som čakal, že budem letieť. Počkajte. Godzilla, I believe I can fly. Aby ste vedeli, tak tá Godzilla vie lietať, vidíte? Tak je to pekné. Okrúhly tu normálne dáva. Taký kruh normálne, what the fuck. Čo to? Krista je. Vlastne ty Godzilla si bude zle, že sa tak furt točí, ale mne to je jedno, bože. Kámo, kdyby som toto videl v realite, by som sa asi posral. Tak Angelin je... Kámo, prečo to posral takto fotky mi policie? Niekto. Chcete vidieť Godzillu? I believe I can fly. Pekná, že? Sem pekná Godzilla. Jupi! Ja sa idem odfotiť tie typky, ktoré mi... Ja to... Godzilla je nej. Boha, ja vás zabijem. Ja vás slúbujem, že vás zabijem. Počkaj, Suribom mi písal. Počkaj, kto tam bol? Angelina. Je to táto. Suribom, ja som slepý, či čo?